Tak práve ste videli moju plochu, suchú formu. Čaute. Pozrite, koho tu mám. Ježiš. Ahoj. Nazdárek. Ahoj. Nazdár. Nazdár. Blue je hladná, takže je veľmi príjemná teraz, ale teraz jej dám napapať a už hneď bude úplne iná. Wow! No. Toto je takto vždy, keď on sa snaží skákať. Pozrite už. Pozri sa, už idem dať jesť. Ontario. Dáme, neboj sa. Pozri sa. Prvý Primo, lebo je rýchly. A druhá bude Blue. Ešte? Čo je? Rozmýšľal som dneska, že čo budem robiť. Mal som ísť do práce a pomocníkovi sa ako nechcelo. Tak som si povedal, že však je tam aj tak nič, že spravím sám. Tak že čo budem robiť? Potom ma napadlo, že môžem si už konečne nalepiť fóliu na autiak. Má mi tam ísť ešte taká fólia, taká úzka. Alebo pôjdem kúpiť dlažbu na túto stenu za kuchyňou. A rozhodol som sa, že pôjdem kúpiť tú dlažbu a možno pôjdem nalepiť tú fóliu. Neviem ešte, uvidíme. Je už 1 hodina. Mám že 1000 krokov a to znamená, že mal by som sa čím skôr postaviť a ísť niečo robiť, lebo takto chudnú nebudeme. Prvý týždeň v príprave mám takisto kilo, jak som mal, takže niečo je zlé. Musím makať a nie lenošiť. Nechce sa mi. Čo mám robiť? Jedlo. Ananás s kečupom, rýžou a mesom. Kombo dobré. Vidíme, jak to bude chutiť. Pohoda. Pohodička. Hello. Nazdár. Čau. Hlásim sa. Kroky 3000. Nič moc. Dneska som fakt lenivý, ty kokos. Musím sa prebrať, lebo furt spíme kebyže celý deň. Bol som pozerať tú dlážbu a nič. Tá, čo sa mi páčila, bola vypredaná. Ostatné boli také o ničom. Nevadí. Teraz v prvom rade musím ísť sa prejsť poriadnu prechádzku si dať. A potom sa uvidí, že čo. Takže Lidl Hall, to je mesa, vajca, vločky, voda, jablka, všetko, čo potrebuješ.
6660 krokov. Kde si na bude dneska? Bude. To čo som objavil? Ty kokot. Čo si blázen? Čo je? Ste mi neverili do piče, že spravím 10 000 krokov? Spravil som, musím, čo mám robiť? Vieš čo je najhoršie? Že som si zjedol už posledné jedlo a môžem ísť tak do piče spať. Takže dneska už nepapáme. Lebo som pažravý keket. No nič. Idem pekne domov, navarím si. Budem sa pozerať, že čo si varím na zajtra a už nebudem nič jesť. A tak, zajtra idem do roboty. Ešte by ma mali dojsť pozrieť kamaráti ku mne domov teraz. Som vedavý, či dojdu, lebo vybil sa mi telefón. Mal som im zavolať, keď pôjdem odtiaľto z Piešťan a vybil sa mi telefón, takže nič. Tak dúfam, že dojdu chaloši. Aspoň sa nebudem nudiť sám. Takže dnešný deň je u konca. Chalani teraz odišli. Nakoniec došli. A ja mám prichystané už jedlo na zajtra. Toto je moje zajtrajšie jedlo. Ananásik. To si vždycky dávate, keď budete mať ananás k jedlu, to si vždycky dajte bokom, lebo ten ananás, ak si dáte do misky, ja neviem, že s mesom a s rýžou, tak to normálne začne rozkladať to meso a skysne vám to. Takže vždycky si dávate, teda ak máte radi ananás k mesu alebo niečomu, je to dobré na trávenie, tak si to dávajte takto pomimo. Asi to není vidno, čo tam mám. Tuto mám vločky, rýžovú kašu, mäso s rýžou, zeleninou. Dobre. Myslím, že toto bude trošku lepšie video, jak bolo predtým, ale furt to je nič moc, ale pracujeme na tom, aby to bolo fajn.